vás tu všetkých vidíme, že sa po roku opäť stretávame na zimnom prednáškovom cykle, ktoré organizujeme už 19. rok. No a prvá prednáška, respektíve rozprávanie, bude o filmovom projekte Vlčie hory. Vítam medzi nami Karola Kaliského, básnika, fotografa divokej prírody, ktorý nám všetko o tom rozpráva. A tak vám prajem pekný večer. Dávam ti slovo. Ďakujem. Takže, dobrý večer. Téma dnešnej prednášky je filmový projekt Vlčie hory. Čiastočne aj preto, že to filmuje tu na Emil Grobauer, takže, ale filmový je z iných dôvodov. Koncom minulého roka v týchto priestoroch mal prednášku náčelník LZ Veľký Juro Lukáč na tému Projekt Vlčie hory. Čiže je tam určitý odtienok v názve a tá prednáška teda bude súvisieť s tým, čo rozprával. Ja som si ju pozrel na internete, aby som nehovoril to isté a zistil som, že sa predovšetkým venoval svojej srdcovej záležitosti Čergovu, takže povedal by som stručne najskôr o celom tom projekte Vlčie hory, čo to je, kde sa to nachádza, kto s tým prišiel a prečo sa realizuje. A samozrejme po skončení prednášky bude ešte priestor na širšiu diskusiu, takže budem sa snažiť všetkému venovať proporcionálnu pozornosť. Ten projekt Vlčie hory vznikol hlavne z toho dôvodu, že je tu pomerne silná skupina ľudí, ktorí si uvedomujú potrebu chrániť divokú prírodu a zároveň to, že práve tento náš kontinent, Európa, žiadnu ukážku takejto divokej prírody nemá v takom merítku, ako je to bežné z iných kontinentov, napríklad v Amerike známe národné parky ako Yellowstone alebo Rocky Mountains, ja neviem, africké Serengeti a tak ďalej. My v Európe sme si prakticky tieto ukážky zničili a preto sme hľadali, alebo teda ľudia, ktorí s týmto projektom začali, hľadali v Európe taký priestor, kde by bolo možné prinavrátiť priestor alebo prinavrátiť miesto tej divočine, ktorá tu samozrejme s nami počas 10 000 predchádzajúcich rokov bola, v ktorej sme sa vyvíjali. No a ešte veľmi stručne, čo je Rewilding Europe? Ten projekt Vlčie hory je súčasťou Rewilding Europe, ale naschvál som to dal na posledné miesto, pretože tá priorita vytvoriť divočinu stojí určite nad tým a v zásade ten projekt, ktorý tu je, Rewilding Europe, dá sa povedať, je do neho začlenený tento náš projekt, ale on by v podstate bežal rovnakým spôsobom. Rewilding Europe je iniciatíva, ktorá vlastne prinavracia divokú tvár rôznym miestam v Európe. Zatiaľ je vytipovaných niekoľko, teda konkrétne 5 lokalít v Európe a v zásade je to niečo, čo v Amerike už funguje dlhšie, takže dá sa povedať, že ten trend prišiel z Ameriky. Tu vidíme už nejaké bližšie údaje, čiže tie Vlčie hory, je to územie východných Karpát, teda nachádza sa v Karpatskom oblúku, na rozhraní troch štátov, Slovenska, Poľska a Ukrajiny. Ja som teda uviedol tu aj výmeru 133 000 hektárov, ktorá nám vyšla z nejakých gysových vrstiev. Tu ale treba povedať, že ten cieľ je vytvoriť minimálne 100 000 hektárov divočiny, čiže samozrejme
tá hranica sa môže meniť, avšak nemala by sa meniť k menšiemu, ale naopak. Prečo práve toto územie? Vidíme, že je to, tá čierna to sú štátne hranice, čiže prevažná časť sa nachádza v Poľsku. Je to vyše 90 000, respektíve 92 000 hektárov z tohto navrhovaného územia. Potom ďalšia časť je tá slovenská, to je predovšetkým Národný park Poloniny, a časť sa nachádza v Ukrajine. Prečo práve toto miesto? Je to, dá sa povedať, veľmi ovplyvnené práve tým, že je to jediné miesto, kde vôbec takýto projekt týchto rozmerov v Európe sa môže uskutočniť. A tie udalosti, ktoré k tomu viedli, sú, dá sa povedať, dosť komplikované na vysvetľovanie, pretože divočina sama o sebe je mimoriadne pozitívna myšlienka, avšak ten priestor je tu vytvorený z toho dôvodu, že toto územie bolo vlastne po druhej svetovej vojne, dá sa povedať, vysťahované, vyľudnené, a bolo stade to vysťahovaných, teda hlavne z tej, respektíve z tej poľskej časti, viac ako 500 000 ľudí, 600 000 ľudí vlastne bolo stade vysťahovaných. Dneska je tu hustota obyvateľov, 5 obyvateľov na 1 km štvorcový, a to vlastne predurčuje to územie na to, aby tento projekt tu mohol vzniknúť. Tu ukazujem relatívny podiel územia, to je to, čo som vravel, Poľsko 92 000 hektárov, Slovensko nejakých do 30 000 hektárov a 13 000 hektárov v Ukrajine. Samozrejme, Ukrajina má podmienky na to, aby sa tá zatiaľ pomyslená čiara disová rozšírila, ale je treba povedať, že v Ukrajine je to trošičku iná káva, takže tam nemáme veľké oči a naozaj tie jednania sú ťažké, respektíve tak ako na slovenskej a poľskej strane sa veľmi progresívne rozbehli, na ukrajinskej strane zatiaľ v zásade ani nezačali. Tu som si dovolil pripraviť ukážku toho, že tu v týchto všetkých troch štátoch už dnes sa nachádzajú chránené územia, ktoré sú chránené teda národnou legislatívou a samozrejme aj európskou, respektíve medzinárodnou legislatívou. A vidíme, že ten Užanský park je najväčší, avšak neuvažujeme s jeho celým zahrnutím, ale len tých najkvalitnejších častí blízko slovenskej hranice, čiže okolo Stužice, a to práve z toho dôvodu, že proste na Ukrajine sú problémy s komunikáciou a ten národný park, tak ako je štandardne vnímaný vo svete, čiže ako bezzásahové územie, dá sa povedať, je len práve ten Bieszczadzký park národový, ktorý sa nachádza v Poľsku, a tých bezmála 30 000 hektárov, to už je dnes reálna divočina, ktorá niekoľko desiatok rokov si žije vlastným životom. Všade, nielen v Európe, ale aj vo svete, tie štandardné národné parky v zásade, tam, kde sú vyhlásené z dôvodu ochrany prírodzených procesov, a teda vylúčujú sa v nich úmyselné zásahy človeka, ale samozrejme ten človek, turista, návštevník má v nich umožnený pohyb, nedeštruktívny, ale s cieľom poznávania, relaxácie, oddychu. Čiže Národný park Poloniny, ja si dovolím ho pripodobniť k tomu Ukrajinskému národnému parku. Žiaľ,
ešte donedávna len 7% z jeho celkovej výmery predstavovali rezervácie. Po intervencii vlka, ktorý mal problémy predovšetkým so štátnou ochranou prírody, sa podarilo rozšíriť toto územie, konkrétne v Udave. Tam bola vyhlásená, respektíve rozšírená rezervácia Udava, čiže dnes 9% územia Národného parku Poloniny je chránených najvyšším stupňom. Možno niektorí viete, možno niektorí nie. Na Slovensku sa udeľovanie výnimok práve ešte aj do týchto bezzásahových území stalo pravidlom a vlastne sa devalvujú teda na úroveň bežných zásahových území. To môžete vidieť každý v Tatranskom národnom parku, kde tie národné prírodné rezervácie sú po kalamite drasticky vyťažené. Vlastne bola odstránená všetka tá hrubá biomasa a dnes sa tie plochy zalesňujú napriek tomu, že je to 5. stupeň, ktorého teda je skutočne veľmi málo na Slovensku. Čiže vidíme, že tie chránené územia samé o sebe, tie čísla možno, že až tak veľa nehovoria. Každopádne tie rokovania alebo nejaká tendencia vyhlásiť tie územia za skutočne bezzásahové je o to jednoduchšia, že už nejaký ten štatút majú. No, takže toľko k tomu územiu a prejdeme k samotnému filmovému projektu. Filmový projekt môžeme chápať ako podmnožinu teda projektu Vlčie hory, ktorý má ten ambiciózny cieľ, ktorý som spomenul, a to je vyhlásenie divočiny na rozsiahlom území. Hlavnou myšlienkou filmového projektu je teda návrat divokej prírody a jej divokých obyvateľov do územia Vlčích hôr. A cieľ filmu je vlastne pomôcť pri dosahovaní cieľov, ktoré sú vytýčené v tom hlavnom projekte, pozitívnym spôsobom. To znamená ukázať to, že tá divočina tu celkom nevymizla a že keď jej dáme tú šancu a priestor, tak sa môže znovu vrátiť. A to aj s tými jej obyvateľmi, o ktorých vlastne mnohí z nás dnes ani nevieme, že vlastne prežili. Ešte by som vysvetlil názov Vlčie hory. To som jemne opomenul, možno som to mal povedať na začiatok, ale nevadí. Prečo práve Vlčie hory? My sme uvažovali v zásade aj nad samotným filmom, pretože ten film potrebovali sme mu vymyslieť nejaký názov a rovnako teda ten projekt Vlčie hory nesie rovnaký názov ako film a je to z toho dôvodu, že toto územie niekedy v starých mapách zo 16. storočia nieslo práve tento názov Monte Lupi, čiže Vlčie hory, čo samo o sebe hovorí o tom, že v tomto území žili títo naši, dá sa povedať, divokí spojenci, ktorí všetci vieme, že vlastne ten vlk to bolo prvé zviera, ktoré pri nás stálo a vlastne dnešné psi sú, dá sa povedať, domestikované vlky. A ten vlk je teda kľúčový druh z nášho pohľadu z viacerých dôvodov. Samozrejme aj kvôli tým jeho vlastnostiam, ktoré sú veľmi podobné práve nám ľuďom a to aj, dá sa povedať, sociálnej štruktúre tých vlčích svoriek, ktorá sa podobá v zásade ľudskej rodine. Takže filmársky tím, tu som dal nejakú ukážku z vlastne zimy z roku
na prelome rokov 2008-2009, kedy už sme robili terénny prieskum pomerne intenzívne a pripravovali sme sa na samotné filmovanie tým spôsobom, že sme si zisťovali nejaké lokality. No, ten tím v tom čase pozostával zo 4 ľudí. Začnem zľava, to je Erik Baláš, ktorý, dá sa povedať, je nositeľom celej tejto myšlienky a samozrejme aj teda nositeľom myšlienky na realizáciu filmového projektu. A tá myšlienka v zásade skrsla v jeho hlave už pred nejakými 13 rokmi, kedy sa niekoľko dní a nocí túlal tým územím a v podstate ho spoznával a tam bol nejaký ten zárodok toho, že si uvedomil, že vlastne ten priestor tu je. Ďalší z týmu, Škorec, teda možno, že niektorí ho poznáte pod touto prezývkou, Jozef Fiala v strede, špičkový terénny pracovník, ale aj odborník, je aj členom VOKA. A tretí z týmu, Robert Reichl, to je tento pán vpravo, ktorý nám pomáhal predovšetkým teda s terénnym prieskumom a s výberom techniky. A kto ho nepozná, možno mu pripomeniem, že spolu s Erikom urobili už jeden úspešný filmový projekt s názvom Strážca divočiny. Tento sa realizoval v Tatrách a tam hlavnú rolu hrali medvede. Čiže toľko ohľadne filmárskeho tímu. Predpokladám, že viacerých bude zaujímať to, akú techniku sme v teréne používali. Môžeme sa k tomu bližšie vrátiť v diskusii. Toto je len ilustračná snímka, pretože vlastne s touto kamerou už sme nepracovali. Bol s ňou natočený celý predchádzajúci projekt o medveďoch. A my sme sa rozhodli prejsť na v zásade techniku digitálnych zrkadloviek, ktoré majú funkciu videa, kvôli tomu, aby sme mohli používať širokú paletu objektívov. My sme v zásade, tak ja, seba som zabudol ako štvrtého spomenúť v tom týme filmárskom, ako aj Škorec, predchádzajúce roky alebo pomerne dlhé obdobie, teda viac ako 15 rokov sa venovali fotografii a v zásade je to o tom, že používame len o jeden gombík viacej a nemuseli sme sa učiť nič nové, nám to vyhovuje a získavame zábery v špičkovej kvalite, dá sa povedať, s tou istou technikou, ktorú sme používali aj predtým. Takže tuto som si pripravil niekoľko záberov, ktoré ešte predchádzali tomu filmovaniu. Sú to teda fotografie, ktoré nám dokumentovali ten terénny prieskum. Ja som si na poslednú chvíľu teda uvedomil, že tu máme výbornú možnosť to pustiť na obrazovku. Dúfam, že kvalita je dostačujúca, pretože som predpokladal, že to bude premietané na dataprojektore, ale myslím, že áno. Hľadali sme predovšetkým miesta, kde dokážeme ukázať tie zvyšky divokej prírody a zaujímali nás aj samozrejme tí obyvatelia toho lesa, čiže tie zvieratká, ktoré sme predpokladali, že budú práve najväčším úskalím toho filmu, dobre ich nafilmovať. Tuto je ukážka vlastne tých zrúcanín. To, čo som spomínal, že v tom území bolo vysťahovaných niekoľko 100 000 ľudí. V zásade nájdete na dnešných turistických mapách dediny, ktoré sú v zátvorkách. A keď prechádzate tými miestami, tak tam rastie 60-ročný les a nevidíte známky po ľuďoch. Takže oboznamovali sme sa vlastne s tými zvieratkami, ktoré tam žijú. To, čo je odlišné
dá sa povedať, na poľskej strane, pretože väčšina tých záberov je z Poľska. Oproti teda Slovensku je to, že tam dnes už žije voľne a divoko populácia okolo 300 zubrov a žije tam veľké množstvo bobrov, ktoré u nás, dá sa povedať, tiež už pred storočiami vymizli. Toto sú zábery z jary, keď večer sme si ľahli pri rieke a v podstate celú noc sa ozýval obrovský rachot a nevedeli sme v zásade, že či spíme na dostatočne bezpečnom mieste a ráno boli vlastne niekoľkometrové haldy ľadu. Toto je úplne prvý zúbor, ktorého sa mi podarilo vyfotografovať. Vlastne išiel som po stope asi pol dňa. Bol to skutočne mimoriadny zážitok. To je to, čo chceme ukázať ľuďom, pretože stretnúť takéto obrovské zviera v Európe, o tom sa už mnohým ani nesníva. A toto sú zábery z poľskej divočiacej rieky. Toto by som sa asi pristavil pri tej fotografii. My sme zo začiatku mali veľké oči v tom, že sme sa pohybovali po území, ktoré síce bolo mimo národného parku, ale bolo veľmi ostro strážené pohraničiarmi. A jednej noci, kedy sme spali pri rieke, bolo možno, že minus 15 stupňov, my sme si v snehu vyhrabali nejaké jamy, tam sme si spokojne ľahli a našli nás pohraničiari na snežných skútroch. My sme vôbec nechápali, že čo sa deje. To územie, ktoré je hraničným medzi Poľskom a Ukrajinou, je veľmi prísne monitorované a my sme vlastne museli vyhľadať na ďalšiu noc nejaký nocľah, čo bolo v tom území veľký problém. A jediné, čo sa nám podarilo, tak bola vlastne, to bola tá ukážka s tými vlčími lebkami. Miesto v Mučnom, ktoré sa volalo Vlčia diera. A po rozhovore s tým majiteľom sme sa dozvedeli, že je to najväčší vlkobiec v celom Poľsku a že on osobne zastrelil 70 vlkov. Takže pre nás to boli veľmi zmiešané pocity, keďže do toho územia sme išli práve s tým cieľom zamedziť takýmto aktivitám. Na druhej strane dozvedeli sme sa množstvo zaujímavých informácií a vtedy sme si uvedomili, že bude potrebné vybaviť si aj niektoré povolenia, čiže vlastne boli sme nútení, respektíve požiadať o nejakú výnimku na ten pohyb, ktorá nám bola udelená. A samozrejme ten pohyb sme realizovali a stále realizujeme takým spôsobom, že nie je prípustné nejaké proste pálenie dreva, zapaľovanie alebo teda zakladanie ohňa, čiže naozaj v tej nuttu celtu, inak spíme v tých spacákoch a nezanechávame v tom teréne žiadne trvalé stopy. Takže toľko vlastne z toho terénneho prieskumu. Veľmi zaujímavé z môjho pohľadu bolo, my sme mali na začiatku vášnivé debaty o tom, že či osloviť miestnych odborníkov, nakoniec sme sa rozhodli, že to urobíme a vyhľadali sme v Poľsku najväčších špecialistov, či už to teda na zubry, alebo na vlky, alebo na bobry. A mali sme také očakávania, že nám poradia nejaké veľmi dobré miesta. No a nakoniec sa ukázalo, že nič nenahradilo vlastne ten náš samotný terénny prieskum a to, čo sme si dokázali zistiť, to sme zužitkovali a v podstate tie aj dobre mienené rady až tak celkom na úradnú pôdu nepadli. Tak tu som si teraz už pripravil, dá sa povedať, v našej filmárskej terminológii také mŕtvolky. To sú obrázky, ktoré sú už robené z filmu, čiže z toho samotného filmovania. Nechám to bežať a budem to pri tom rozprávať.
Zo začiatku sme mali predstavu, že najväčší problém bude nafilmovať vlky, čo samozrejme sa potvrdilo, ale nepredstavovalo to pre nás nejakú prekážku, pretože ten vlk je skutočne zviera, ktoré v prirodzenom jeho prostredí zahliadnete veľmi zriedka a keď sa vám to aj podarí, niekedy aj neviete, či to bola ilúzia alebo len tieň a či ste ho skutočne videli. No a my sme si uvedomovali, že tie stretnutia nebudú každodenné. Naozaj sa to potvrdilo, že nám trvalo až takmer pol roka, kým sa nám podaril prvý záber, ale bolo to v zásade aj cieľom filmu ukázať to, že ten vlk naozaj je niečo výnimočné. Tie jeho vlastnosti a jeho inteligencia mu, dá sa povedať, zachránili kožu, pretože dnes by sme tu už vlky nemali, keby sa nedokázali vyhnúť všetkým nástrahám, ktoré im ľudia pripravili. No a mysleli sme si, že budeme filmovať zvieratá predovšetkým v prostredí, na aké sme boli naučení, čiže v prostredí hôr, ktoré teda sa nachádzalo v tomto prípade uprostred Národného parku. No a zistili sme, že tie zvieratá žijú oveľa čulejším životom práve v tých nížinách a teda v územiach mimo Národného parku, kde sa na ne dnes poľuje. A tým dôvodom je práve to, že tie územia sú, dá sa povedať, oveľa menej nehostinné, respektíve naopak tá bonita je vyššia. Tie zvieratá vyhľadávajú vodu, tam, kde je voda, tam je samozrejme, že život. A v zásade to absolútne potvrdilo aj našu hlavnú myšlienku, a to je, že tá ochrana územia musí byť komplexná. Čiže nestačí chrániť hory, ale musíme chrániť celok. Tie zvieratá, ktoré v lete sa pohybujú hore v Národnom parku, na zimu, keď napadne súvislá pokrývka snehu, trvalejšia, schádzajú dolu a tam aj dnes, či už teda na poľskej, slovenskej alebo ukrajinskej strane, sú prenasledované a hubené poľovníkmi, teda väčšinou klasicky sú strieľané a s tým sú spojené ďalšie negatívne javy, ktoré teda do divočinových území nepatria alebo minimálne by nemali, pretože nedá sa im úplne zabrániť. V zásade ja som spomínal, že sú tu tie zubry, ktoré na Slovensku asi ťažko uvidíte, a keď, tak sú to čriedy, ktoré prejdú z Poľska, alebo je to jedna črieda, ktorá je stále prikrmovaná. Čiže tieto zvieratá sa v úvodzovkách tešia celoročnej ochrane. To znamená, tak zubor, ako aj bobor a vlk sú v tom kľúčovom území, čiže v tom Poľsku celoročne chránené. Napriek tomu poľovníci si každý rok presadia odstrel od nejakých zubrov, ktorí si vždycky zdôvodnia chorobami. Vlky sa samozrejme, že takisto strieľajú nelegálne, tomu sa úplne zabrániť nedá. Čiže tieto aktivity, pokiaľ sú v tom území legálne, tak ako je teda poľovníctvo alebo prikrmovanie, tak stále budú so sebou niesť tie negatívne javy, ktoré sú s tým spojené. A vlastne to je jedna z kľúčových vecí, ktoré chceme týmto projektom zmeniť. V tom konkrétnom území, toto je rodinka bobrov, tam sme strávili tiež teda hodne času ich pozorovaním a sú to úžasné zvieratá. Pre mňa osobne
bolo fascinujúce pozorovať, že čo ten bobor dokáže urobiť s krajinou. Veľmi podobný príklad, možno, že tak ako likožrúd je pôrodníkom lesa v tých vyšších polohách, tak naozaj ten bobor premieňa nejakú tú kultúrnu alebo človekom pozmenenú krajinu a naozaj vytvára tie divočinové územia so všetkým, čo k tomu patrí, pretože na tie bobrie hrádze, ktoré tie zvieratka stávajú a tým vytvárajú súvislé vodné plochy, je viazaný obrovský potenciál biologickej rozmanitosti a my sme vlastne na tých bobroviskách mali možnosť vidieť čierne bociany, videli sme tam neuveriteľné množstvo obojživelníkov, žiab, rýb, na ktoré zase sú viazané iné druhy. Zistili sme, že šelmy veľmi radi vyhľadávajú tie bobroviská a to nie len z dôvodu, že tam žije ten bobor, ktorý je pochutina pre vlka, ale aj preto, že teda sú tam tie ryby alebo žaby a tak ďalej. A skutočne tá tvár tej krajiny, keď máte možnosť porovnať dolinku, kde bobry ešte nestihli postaviť svoje hrádze alebo nejaký čas tam ešte nepôsobili, a vedľa dolinku, kde ten bobor už pôsobí 30 rokov, tak tam naozaj netreba žiadne argumenty. Skutočne je to obrovský rozdiel. A to sú už všetko také ukážky, ktoré v zásade sú nevyhnutné preto, aby sme nejakú tú myšlienku alebo myšlienkovú líniu vo filme dosiahli, čiže my sme sa venovali rovnako vysokohorskému prostrediu, kde sme sa napríklad venovali jelenej ruji. Vieme, že v septembri je možnosť urobiť najlepšie zábery jeleňov, tak proste vtedy sme sa sústredili na to. Na tie bobry napríklad je najlepší čas v máji, čiže tým nižším polohám s bobrami sme sa venovali v máji. Veľkým riekam sme sa venovali v júli, auguste. Krajinárske zábery, tie sme samozrejme, tie sa dajú robiť ráno, večer, čiže na tom hrebení v zásade snažili sme sa zachytiť hlavne tú jeseň. Teraz ešte máme pred sebou obdobie, kedy chceme intenzívne filmovať zimné scenérie a aj správanie zvierat v tom hlbokom snehu. Toto je ukážka pre mňa také zistenie, že v zásade ja som absolútne zúročil vedomosti z Tatier. Tie zvieratá v októbri jelene sú na čučorietkách v Tatrách a takisto boli na čučorietkách aj v tých východných Karpatoch. Napríklad tento ďateľ bielochrbtý začal ďubať do stromu, ktorý vyzeral ako zdravý. Po chvíli sa ukázalo, že tá kôra sa rýchlo odlupuje a za chvíľu bol úplne holý. Čiže ako tých záberov sa nám podarilo nakoniec veľmi veľa a boli sme prekvapení, že skutočne to územie je mimoriadne živé z hľadiska teda tých zvieratiek a má obrovský potenciál aj z hľadiska lesa, pretože myslím si smelo povedať, že na tej slovenskej strane Vlčích hôr sú najzachovalejšie lesy, či už teda tých známych pralesov ako Stužica alebo Zbojský potok, ale aj niektoré iné fragmenty. A naopak v Poľsku sú obrovské rozsiahle prirodzené jedlobučiny, ktoré však nie sú známky ľudskej činnosti, dá sa povedať, na 100% plochy. A snažili sme sa tam nájsť nejaké pralesy. Tie, o ktorých sme vedeli, sme zistili, že nie sú až také kvalitné, ale našli sme tam tiež mimoriadne cenné územia a v zásade tým sme sa potom venovali. Toto je jeden z posledných záberov, ktorý si mimoriadne cením. Bobor, ktorý sa objavil v zime na zamrznutej rieke. A v
v zásade v bezprostrednej blízkosti vlkov, ktoré nám prišli 4-krát po sebe alebo 4 noci po sebe navštíviť. A v podstate všetky tie zábery boli urobené z jedného miesta. Srnky, jelene, zubry, bobry, líšky. Naozaj pri tej vode to žije, tento diviak to isté. Diviak sa priživoval na strhnutej koristi vlkov. Takže toľko veľmi rýchlo, teda z takých menších ukážok. Ja som si pripravil možno, že na také rozdílenie dve menšie filmové ukážky z toho, že ono to filmovanie, keď si človek pozrie film, tak sa mu zdá všetko krásne a uhladené a v podstate použijú sa neroztrasené zábery a človek málo kedy alebo nikdy nemá možnosť vidieť, čo sa dialo za tou kamerou alebo mimo tých záberov a práve väčšinou tie momenty sú najzaujímavejšie. No ja už som naznačil, že pre mňa ten najsilnejší zážitok bol, keď som prvýkrát stretol zubra, ktorý ležal proste v snehu. Teraz stál to zviera, ak si pozriete tie dvere, tak jemu by sa ten kohútik dotýkal stropu a vlastne zosypal sa z neho sneh a bolo to naozaj veľmi silné. To je to, na čo sme my už zabudli, lebo to je vlastne tá naša minulosť, kedy my sme sa s týmito zvieratami stretávali denne a skutočne na nás to pôsobí veľmi silným dojmom. A oni tie stretnutia, musím sa najskôr vyrozprávať, aby som potom už nevstupoval do toho videa. Tie stretnutia, ktoré som mal dovtedy v Tatrách, boli s úplne iným typom zvierat. Stretával som sa samozrejme, že stovkykrát s jelení a podobne s medveďmi a v zásade musím povedať, že nikdy pri tom nebol strach. A v tomto území, práve preto, že to bolo pre mňa nové možno, že musel som prekonávať ten strach. Dneska už nemôžem povedať, že by som sa ho celkom zbavil, ale skutočne ten zubor je obrovské zviera, ktoré má až vyše tony, to sú tie samce. A keď prebieha zubria ruja, čo je teda koniec leta, august, tak tie zvieratá sa správajú primerane svojej kondícii a energii. No a tú energiu sa snažia niekde si vybiť. No a v zásade s týmto som mal také prvé skúsenosti, o ktorých som predtým ani netušil a boli dosť adrenalínové, ale však pozrieme si to spolu. A podobne tie tatranské medvede boli trošičku o niečom inom ako tieto. A v zásade rozdiel je vo veľkosti. Naozaj ten medveď, historicky, to sa dá zistiť z rozboru kostí, mal zastúpené v potrave oveľa viacej mäsitých zložiek, a to až 80-90%. Dnešné medvede v Tatrách sú vegetariáni. No tie medvede, ktoré sme stretli v tých Bieščadoch v Poľsku, tak nebal by som sa povedať, že je to iný živočíšny druh, napriek tomu, že sa jedná o ten istý. A skutočne tie zážitky boli zaujímavé. Takže one moment, please. Takže prvého by som ukázal jeden záber. To je surový neupravený záber medveďa, ktorý potom ešte dopoviem, prečo sa rozhodol prejsť presne cez ten popok trávy, ktorý som bol ja, lebo ja som bol zamaskovaný a tváril som sa, že som tráva.
Hej, Macko. Hej, Macko. To je reakcia medveďa ináč, na ktorú som naučený, ale nie som naučený na tú veľkosť. On ešte vtedy nebol vykrmený na potrebnú veľkosť, na potrebnú hmotnosť. A v zásade mal som takéto stretnutie, ja som počúval 2 hodiny predtým v tom kriaku nejaký šuchot oproti mne. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo z toho jediného kriaku vyšla črieda diviakov, vyšiel jeleň, ktorý v tom čase už ručal. A proste vyšlo stade niekoľko iných druhov zvierat a na záver stade vyšiel tento medveď. On sa potom vrátil a rozhodol sa, že prejde asi 50 metrov nižšie. Potom som mal zase veľmi zaujímavé momenty, kedy v pozadí ručal jeleň a vlastne črieda diviakov ešte neodišla a tá vedúca svinia zbadala medveďa a ona... V podstate ten medveď, ktorý mal v tom čase, ja odhadujem 300 kg, urobil som si aj jednu fotografiu, kde som sa postavil na jeho miesto a ja som bol taký malý priemed jeho v žalúdku. Ale ten medveď tam bol podľa mňa ten najväčší chudáčik, lebo jeho všetci naháňali. Jeho naháňali jelene, jeho naháňali diviaky, jeho obháňali zubry. A on bol naozaj mierumilovný, akurát, že má pazúry a možno trošku väčšie zuby, ale skutočne jediné, čo mu po tej hlave chodilo, nevedel som čo, láhol som si spať a myslel som si, že už je pokoj s medveďom. No ale chvíľu už som počul také rýchle dýchčanie ako psa, ktoré bolo možno, že vo vzdialenosti 5 metrov a počul som také tupé údery. Bum, po chvíli zase niečo a nevedel som si to s ničím spojiť. No a potom mi došlo, že ja vlastne spím pod starou jabloňou, ktorá bola niekedy súčasťou sadu, ktorý úplne zarástol. No a ten medveď samozrejme, kráčajúce z vodu, už si rozmýšľal nad svojimi jablčkami a vôbec na nič iné sa nesústredil, preto aj tak neskoro zareagoval. Ale ináč tá reakcia bola klasická, my sme to aj s Erikom viacejkrát, dokonca aj v tom filme ukázali, že vlastne pustili sme si veľkého samca na 3-4 metre a vlastne stačilo urobiť úplne tichý zvuk a on okamžite reagoval tým, že odbehol preč. Takže toto bol jeden taký zážitok, ale ešte som vám slúbil. Aha. A toto. No a potom tu mám 2 videá za sebou idúce, zase so zubrami. Toto bol zubor, tie kvety ináč, ja doteraz neviem, či to boli topinambury, ale je to nejaký miestna rastlinka, ktorá je asi takto vysoká, skutočne ako nado mňa určite pol metra. A ten zubor s nimi bojoval pomerne usilovne niekoľko hodín a namotal si ich okolo tých rohov a potom sa išiel napiť a vlastne mal trošičku tú optiku nejak neostrú, ale videl, že niečo oproti nemu je na druhej strane rieky a tak si povedal, že tak bude to zaujímavé, však tak ako ak nebude sex, tak bude aspoň bitka. Nejaká sranda videl, že bude, takže vlastne potom nasleduje množstvo sekvencií, ako sa ten zubor blíži a s cieľom teda ísť sa so mnou oboznámiť. No a nevedel som, že čo si mám o tom myslieť, nevedel som, ako sa mám zachovať. A v zásade tu už mi neostrila moja technika, takže som prestal filmovať. A delil ma 2 metre od neho, ale ja som bol nad ním, takže som si myslel, že som v kľude. Akurát, že on urobil 2 kroky a ostal stať takto nado mnou. No teraz počuť to jeho zvolestné zamrčanie. On stál takto nado mnou. No a ja som zareagoval tak, že som zobral spacák a zatváril som sa, že som väčší ako on. Skoro som mu ho zavesil na rohy. Teraz už počúval. Nevedel som skutočne, že čo môžem čakať od toho zvieraťa, ale proste tá energia z neho sršala. Teraz ešte chvíľočku, ja som filmoval s 2 kamerami naraz, takže chvíľočku sa venujem inej.
No tu vidieť, že to je skutočne hora svalov, ktorá si zo mňa nič nerobila, ako zistil, že čo som. A vrátil sa zase do tých svojich kvietkov, kde zotrval až do večera. On bol mierne frustrovaný, lebo pravdepodobne ho nejaký iný zubor premohol v súboji. Takže... Ja som... Tu už mi to neostrilo. No tá stopa toho zubra je väčšia ako vaša šľapaj. Proste sú to obrovské zvieratá, samozrejme tie samice kravy sú menšie, sú možno, že niečo cez polovicu alebo polovica z toho dospelého samca. Takže na záver som si pripravil v zásade, máme za sebou už rok filmovania, alebo viac ako rok a už sme pripravili nejaký filmový trailer, ktorý by som vám teda ako prvým ukázal. No a potom myslím, že môžeme otvoriť diskusiu. To je koniec prezentácie.